Servus, vítaj v ďalšom videu. Takže v tomto videu budeme hovoriť o tej tabuľke na eToro. Ako vidíš, dneska teda plus 1217, čiže za dnes skoro teda bez pohybu minus 0,05%. Čo sa týka kopírovania, 64 ľudí, 146 730. Odišiel tu anonym nejaký a vlastne tento Maxim 3% mínus, akože nepochopím, prečo to spravil. Jediné, čo mi vychádza logicky, je, že by potreboval peniaze, lebo proste má všetko strašný mínus, ale tak vo to tuším dal, lebo má len 2%. Alebo to asi vybral, no, skôr. Asi potreboval peniaze, no, lebo má dosť veľa v kryptomenách a v takých. Proste veľce zle bol na tom, jediné dobré, čo mal, v normálnych číslach diverzifikované bolo u mňa, ale tak potreboval to zrušiť, tak to potreboval zrušiť. Čiže to je toľko getoru, takže 1223 plus, skoro teda v pluse už dnes. A 64 ľudí, 147 skoro tisíc. No, ale ideme sa venovať tej tabulke. Čiže už som si to takto predpripravil, lebo už v minulom videu sme sa učili, jak sa robí toto, takže každý by to mal ovládať, keď nie, tak si to pozrie vzadu v zoznamu videí, tam to bude, tam tie videá nájdeš, tieto tabulkové, takže tam si to nájdeš a môžeš si to naučiť odznova, keď si prvé video nevidel. Čiže príklad, teraz máme, sme v januári, môžeme si dať, že si začal s 1000 eurami, vložil si príklad 100 eur, dividendu si mal, ja neviem, dáme, že 2 eurá. Kapitálový rast vlastne potom, toto je na začiatku mesiaca, áno, prvého vložíš, no a na konci mesiaca musíš si zapamätať to číslo, alebo si ho screenshotnúť, alebo napísať, aby si si potom vedel vypočítať kapitálový rast. Čiže keď na konci mesiaca príklad sa pozrieš posledný obchodovateľný deň v tom mesiaci, a pozrieš si príklad, že si tam mal teda 1200 eur. No a kapitálový zisk, ste sa pýtali, ako si vypočítaš. Ten si vypočítaš tak, že vlastne od tej celkovej ceny, ktorá je spolu, odpočítaš dividendu, vklad a to, čo si tam mal. Takže vlastne vidíš, že kapitálový rast je 98 eur. Spolu je vlastne, že sa spočítalo toto všetko dokopy. Čiže tam si môžeme dať tiež ten vzorec už teraz, keď vieme koľko. Ale nie, to si tam väčšinou píšem, nie, to tam nebude vzorec. Takto 1200. A nárast, vlastne teraz je nárast 1200, lebo to nemáš od čoho odpočítať, takže túto nárast vynechám. No ďalší mesiac by si išiel písať a dal by si teda 1200, ako si končil minulý mesiac. Dá si zase, že si vložil príklad 100 euro. Dividenda bola tiež 2 eura. A na konci teda si si odpísal, že si mal 1350. Napríklad, áno. Takže túto si už len potiahnem ten vzorec dole a vidím, že som mal kapitálový rast 48 euro. A túto začneme teda nový vzorec, kde si môžem odpočítať vlastne od koncového čísla. Počkať. Od koncového čísla si odpočítame vlastne, ide o to, čo chceš počítať, či chceš počítať, ktorý, aký nárast bol tu v tomto, keby si chcel počítať, aký nárast bol v tom mesiaci, tak si to vypočítaš takto, že si dáš vlastne spolu a minus 1200, tuto vidíš, že okolo si narastol. Alebo si to môžeš dať iný vzorec, že vlastne si dáš toto mínus. Máš to, je vlastne to isté teraz.
v tomto prípade. Čiže vlastne 150 eur vidíš, že máš nárast. Čiže keď pokračujeme, príklad dáme zase 1350 a dáme, že si vložil, ja neviem, 568, aby tam bolo aj iné čísla. Tu dáme, že 5,48, aby tam bolo aj desatinné čísla. Kapitálový rast si potom zase vypočítaš. Takže tu si musíš spočítať, koľko si mal spolu. Teraz si to vypočítame vzorcom, lebo som tam nahádzal čísla všelijaké. Takže eToro plus vklad plus dividenda 1928, 1923. Teraz si to len opíšem, lebo tam vzorec nemám. 1923,48. 1923,48. A kapitálový zisk si len potiahnem a vidím. Počkať. To som veľa čo zle vypočítal. Tam som vlastne dal, že dáme to takto, že 2000 a teraz mi tam, lebo v tom prípade bol kapitálový raz 0, no teraz mi ho vypočítalo 76,52. A tu si vlastne pozrieš, že bol nárast 650 eur oproti minulému mesiacu. A takto by si pokračoval ďalej. Dá si tu tých 2000, vložil si príklad 400, dividenda bola už, dajme tomu, že 10. Celkovo si mal, dáme teda, že by si mal menej, dáme, že 2300. A vlastne ti vypočíta túto, že si bol minus 110 kapitálový rast. Čiže vlastne si bol v ten mesiac v mínuse, ale tak či tak 300, pretože si stratil 110, ale došla ti 10 eur dividenda a 400 si vkladal, takže akože od minulého mesiaca si postúpil o 300. Čiže dúfam, že toto je vysvetlené. Ďalej si môžeš počítať túto kapitálový rast, tam je to jednoduché, dá si len sa rovná, spočítaš si všetky. Takže zistíš, že 112 eur aj s tým mínusovým a rast priemerne mesačne, tak si vypočítaš zase toto číslo deleno počet mesiacov, 1, 2, 3, 4. Vidíš, že 28 eur mesačne to je akože rástlo. Dividenda zase dáš sa rovná, spočítaš si dividendy, čiže 2 plus 2 plus 5,48 plus 10, 19,48. Zase sa rovná ďalší vzorec, dividendy deleno tých 4 mesiace, 4,87 máš priemernú dividendu. Ešte si môžeš vypočítať teda vklady, keby si chcel, aby si videl priemerne, koľko vkladáš. Keď si potom budeš počítať, že koľko vlastne dokážeš, keď si počítaš to výpočet sporenia alebo investovania, príklad, že si dáš, že investuješ 200 eur mesačne na 30 rokov, koľko z toho budeš mať, tak tuto aspoň vidíš, že koľko priemerne si vkladal, aby si to teda splnil. A budeš vedieť, či máš, či si dobre na tom, či si na tom dobre alebo zle. Čiže priemerne mesačne si dáme toto číslo a deleno 4. Čiže toto by si videl vlastne, že si dobre, si nad limitom, keď si chcel 200 eur mesačne vkladať, tak teraz si 292 priemer, lebo si dal 100, 100, 568 a 400. Čiže tam budeš vidieť, či máš ďalší mesiac šetriť viacej, aby si viacej mohol investovať, alebo si v pohode a môžeš šetriť tak, jak si šetril. Čiže toto je vlastne toto celkové. A ešte keby si chcel, napríklad, že si dáš cieľ 100 000, tak si môžeš dať zase vzorec, aby si vedel, že ako si ďaleko. Takže dá si tých 100 000 minus tých 2300, ktoré tam máš. Akurát toto musíme dať na eura. Prečo mi to nejde dať na eura?
Tak, 100 tisíc. Čiže teraz, keby si dáš vzorec, toto minus 2300, tak vidíš, že mi že ti chýba ešte 97 700. Keby si sa posunul ďalej, a tu by si mal už 5000, tak zase túto si to musíš prehodiť a len vymažeš toto posledné G35 a vymeníš to za tých 5000 a vidíš, že už ti chýba len 95 000, a to ťa bude motivovať, aby si išiel vlastne ďalej a ďalej. A takisto, keby si teraz túto prihodil 2300, teda to bolo na začiatku, takže 2300, dá si, že si vložil, ja neviem, 2000, dividenda bola 50, vypočítaj si 650, že bol kapitálový rast, skončil si s 5000, 2700 bol nárast, 2000 si vložil, 50 si zarobil na dividendách, 650 bol kapitálový rast. No a tuto si to musí zase dať, že plus, pridať si tam aj tých 650, takže už sa ti zmení číslo, 762. Tu si musíš pridať potom 5. mesiac, čiže 762, kapitálový rast 152 mesačne, dividendu si pridáš zase plus tých 50. A tuto si musíš pridať, že 5 mesiacov, čiže 69, 13,90 mesačne. Vklady si pridáš plus tých 2000 eur, ktoré si dal, a zase si dáš 5 mesiacov. Čiže vidíš, že 633 eur mesačne zatiaľ si vkladal. A tak by si pokračoval ďalej, no. Keby si si dal ďalší mesiac, zase by si to potom musel túto pekne poprepisovať, aby si bol v obraze. Čiže dúfam, že ti toto video pomohlo, že si sa naučil. Toto je tá stará tabuľka zo žltého melóna. Tá predtým, čo sme točili. Čiže dúfam, že si sa naučil niečo. A bude ti to vlastne nápomocné, tá tabuľka, aby si mohol značiť vlastne svoje úspechy a svoju cestu. Dúfam, že ti to napomôže. A keby si chcel investovať na eToro, tak dole pod videom máš link, cez ktorý sa môžeš zaregistrovať a vlastne nakupovať akcie takisto ako ja. Takže to je všetko v tomto videu. Ďakujem za pozornosť a za to, že sledujete videa. Už skoro 1100 odberateľov budem mať, čo je úplne bomba. A teším sa na ďalšie video v piatok. Čaute.